Alcatraz, čo to bude? Otvorili sme pre teba novú donáškovú službu jedla v Trenčíne. Alcatraz. Dávame ti možnosť vychutnať si burger, pizzu alebo šalát bez toho, aby si musel opustiť pohodlie svojho domova. Predstavím ti náš personál. Toto je náš vysoko kvalifikovaný šéf-kuchár. Všetky jedlá pripravuje s láskou, profesionalitou a samozrejme vždy z čerstvých surovín. Tento pánko je náš donášač. To je ten, ktorý ti zaklope na dvere, podá ti tvoju objednávku a zaželá dobrú chuť. Netreba sa však ničoho obávať. Donášač je vždy v doprovode dozorcu, ktorý dba o to, aby vaša objednávka prišla v čo možno najkračom čase. Alcatraz. To sú burgery, pizze a šaláty až k tebe domov. Neváhaj a nechaj sa uväzniť chuťou, do ktorej sa zamiluješ. Viac info nájdeš na našej stránke www.alcatraztn.sk alebo čekni našu Facebook fanpage Alcatraztn. Stačí zavolať a objednať si. Sme tu pre teba. Tvoj tým Alcatraz.